Takže čaute, zdravím vás u ďalšieho videjka a toto videjko sa bude týkať už predošlého videa, čiže tutoriálu ohľadne ako si zarobiť na YouTube, takže som si tam prečítal asi 2-3 komentáre ohľadne toho, že kde tie peniaze chodia. A takže sú to komentáre, že kam vlastne tie peniaze majú ísť. Takže vám to teraz ukážem. Pôjdete do štúdia pre tvorcov. Myslím, že to sa tam dá dostať. Takto nejako. Štúdio pre tvorcov. Kanál. Speňaženie. Ak by ste mali mať kolónku s menom alebo proste s nadpisom, ako mi zaplatíte. Tam máte potom priradenie účtu AdSense. Musíte prejsť schválením, či vaše videá podporujú, či vaše videá nie sú nejaké vulgárne, alebo neboli už niekedy nahlasované, alebo tak. Alebo za nejaký... Môže byť vaše video nahlásené, ale musí byť nahlásené za pravdivý dôvod. Tedy vám to neuznajú. Poďme si pozrieť na ten AdSense účet. To je vlastne ten účet, kde vám chodia tie peniaze. Tunak máte domovskú stránku, tunak máte odhadované zárobky teraz, včera, za určitý čas. Môžete zobraziť platby, čo si kedy vybrali alebo platili. Máš tunak je euro 40, čiže tu má momentálny zárobok. Tunak je po 1000 zhliadnutí. Moje reklamy. Povoliť a blokovať reklamy a potom prehľad výkonnosti. Ukážeme si teraz, ako vlastne to vyplniť ten formulár, lebo tam ste vyplniť veľa toho. Nebudem vám ukázať všetko, lebo sa mi zdá, že dosť dlho trvalo, dokým mi vlastne potvrdili alebo proste dokým mi potvrdili to speňaženie a príchod peňazí. Toto mám zatiaľ taký prípravný kanál, kde budeme asi dvaja natáčať. To vám potom bližšie poviem. Takže vidíte, tu máte tú kolónku, ako mi zaplatíte. Takže priradiť k účtu AdSense. Budete presmerovaní do služby AdSense, kde si môžete prepojiť účet YouTube s existujúcim účtom AdSense. Takže ďalšie. Ak vyberte svoj účet Google. Áno, pokračovať v prihlásení prostredníctvom účtu Google. Takže zadáte len heslo. Vyhlásite sa dnu. Jazyk obsahu, čiže to znamená, v akom jazyku natáčate tie videá. Čiže slovenčina. Pokračovať. Vyberte krajinu alebo územie, čiže ja som Slovák, takže samozrejme Slovensko. Slovensko, časové pásmo. Ani tak nezáleží. Meno, príjem, typ účtu, či je to pre firmu alebo ako súkromník, čiže súkromný. Meno príjemcu platby, čiže ak si nie je plnoletý, čo musíte tunak byť, tak musíte dať meno toho, koho dovlastní tú kartu, a potom vašu adresu, mesto, poštové smerovacie číslo a telefónne číslo. Tunak si proste odškrtnete iba tie veci, odoslať moju prihlášku a vlastne vám potom príde na e-mail, či ste boli prijatí, alebo máte teda schválené speňažovanie a náchod peňazí na účet, takže dúfam, že vám toto video pomohlo, dúfam, že sa vám páčilo, hlavne tým, ktorí to komentovali. Takže pre viac, alebo hociaký problém budete mať, napíšte do komentáru, natočím, poviem. Takže dúfam, že sa vám páčilo, like, odber, ak sa nepáčilo, dislike, takže čaute.